Dobrý deň. Dobrý deň. Vitajte na Liptove. Na tieto nádherné výhľady sme si my už zvykli. V tomto nádhernom prostredí v mestskej časti Liptovského Mikuláša Demenová vám ponúkame na predaj trojizbový byt. Poďme sa naň pozrieť. Poďme. Byt sa nachádza v tomto malom tehlovom bytovom dome. Sme v kľudnom, čistom a tichom prostredí zhruba 200 metrov od hlavnej cesty. Byt je na 3. poschodí. Poďte hore, robím kávu. No poďme, no. Byt je priestranný, slnečný. Slniečko až do večera. Balkón, lóďia, možnosť spraviť krb. Pekný trojizbový byt. Ak sa vám toto prostredie páči, môžete sa nasťahovať aj hneď. Z Liptova vám všetkým prajem pekný deň. Vidíme sa pri ďalšej ponuke. Dovidenia. Dovidenia.